Ideme spokojne. Excuse me, please. Meso? Tu, to. To mám povedať, že či si môžem prisadnúť. O, vy ste Slovák. Hej, však tu mám. Aha, som sa nevšel. No jasné, kľudne. Môžete si prisadnúť. Ja, tak sme sa stretli na putnickom mieste. Tiež putník. No, hej. Má donútilo zdravie, tak... Zdravie, No, to poznám. Poznám. tak som prišiel sa pomôcť. Tiež. Posledné nádeje vkladáte. No. Pomoci. Tak už, to už. Doktori nič nepomáhajú. A tak no, nepomáhajú, no. A? Ja by som vám o tom vedel všeličo povyprávať. Tak. No. Lebo ja som tu 14. krát. Koľka ty? 14. krát. 14. krát? 12 krát ma tu doviezli takmer na vozíku. 13. krát ma doviezli sem na toto miesto. A ja som odtiaľ to odišiel. Zdravý, po svoj. A teraz som tu 14. krát. Prišiel som sa poďakovať. No Pán Boh vyslyšal. Som sa konečne uzdravil. Tiež som vkladal nádeje tak ako vy, keď som sem počas 13 rokov chodil. Tak sa mi zdá, že trošku ste mi aj povedali. Nestretli sme sa už niekedy. Som pred 2 mesiacmi tiež spoznal takého podobného človeka. Sa tak pokorne modlil som. A čo sa mi nazdá? Možno. Tak to máte šťastie teda, že už som uzdravil. Tak šťastie, no ja hovorím, to je taká Božia milosť. A možno, že aj moja taká vytrvalosť pri modlitbách, že? No to hej, no. Ja som sa aj snažil, teda mnohokrát mi to aj nevychádzalo finančne, ale počas celého toho roka som šetril. Odriekal som si a vždy som si tú púť našetril, aby som teda raz do roka mohol ísť. A teda neľutujem, že ma Pán Boh vyslíš. Každý rok som sa tu trošku pomodlil a s takou nádejou som vždy odchádzal, že ma Pán Boh pomôže. A keď nie tento rok, tak snáď na budúci rok to bude. Vždy som si povedal. Pán Boh ma vyslíš. No teda. Ja sa ešte idem poďakovať tu na ďalšie miesta. No, Kto tu poznám, nechám vás teda, modlite sa. No. A nech vám teda Pán Boh uderí milosti. Ďakujem. Také, ako budete prosiť. Ďakujem. Majte sa. Majte sa, dobre. Dobre. Dobre, ako sa modlil 14 rokov. Pomýta si to. 14 rokov. A keby som tu chodil 14 rokov, tak mi aj tá druhá noha. No víš, že pondelka
také málo času. Idem na to. 14 rokov. Teda. Kto vie, na čo bol chorý? No. Toľko hodín. No, musím si to spísať. Takže dnes to bolo 5 ružencov. 3 adorky. 3 omše. 2 eucharistické správy. No. No, vyzerá to lepšie. No, to vyzerá. Ale to bude tak, dobre. Tak to deň máme zase. No. No a v katolike. Dneska to cíti v kostiach, ľudia pod zlomu. Báru tu nechám, komisu, kto bude potrebovať. No, dobre, poďme na to. No, dobre. Takže, prvý, dneska druhý. Dneska som stihol 3 omše. Tá noha bude zdravá. 7 ružencov. 14 rokov. Musím mať za 3 dní zmaknúť. Písmo. Toľko peniazy ešte. No. Kontrolujeme nohu. Už by mala byť v poriadku. Skúsim bez bordely. Pane Bože. To prekvapko na zajtra. No už ako chceš. Až mám príjemný odchod. Tak. Ďalší úspešný deň. No. Pondelok. Čas odchodí domov. Noha vyzerá lepšie. No, rýchlo to ešte domodlím. Dneska čaká zázrak. No. Je čas ísť. Si to vyskúšame. Joj. Ako to? Pane Bože, ja viem, že všetko. Ja viem. Len či vieš, že my za hodinu odchádzame. On tu neprišiel 3 dní sedieť. A modliť sa a len tak odísť. Skúsim ešte narýchlo. To musí zabrať. Dobre.
dnešnom svete sa už nedá najviac spoľahnúť. Ešte, že máme tu Martu. Černovo. Radšej boli